Dobrý deň, milí diváci. Dnes zase uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Bude reč o výnimočnom motocykli z ostrovov Albionu, kde o vynikajúce stroje z medzivojnového obdobia nebola núdza. Rolls-Royce medzi motorkami je synonymum pre britský stroj Brooke Superior SS100. Motorky staval George Brooke v meste Nottingham od roku 1924. Každý motocykel bol navrhnutý tak, aby spĺňal individuálne požiadavky zákazníkov, dokonca aj riadidlá boli individuálne tvarované. Každý majiteľ bol Broogom povzbudzovaný, aby navrhoval vlastné nápady na vývoj SS100, čo znamenalo, že takmer všetky jeho motocykle boli jedinečné. Super Sports boli prvými custom motocyklami s komponentami vybranými od rôznych dodávateľov. Prvým zastávaným motorom bol dvojvačkový GAP, vidlicový dvojvalec, neskôr sa používali motory Matchless s objemom 1000 cm3. Výkon motorov sa pohyboval v rozmedzi 50 konských síl až po špičkové prevedenia so 75 konskými silami. Prevodovky boli trojstupňové od firmy Starmay Archer. Technologická úroveň bola špičková, predné zavesenie web malo hydraulické tlmenie, zadná kývna vidlica s pružinami uloženými pod sedlom. Bohato sa využívali drahé materiály ako nerez na nádrže a blatníky. Firma Brooke garantovala dosiahnutie rýchlostí 100 mil v hodine pri každom motocykli SS100. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.